Na pozemok tu na hranici pozemku končí asfaltová cesta. A ďalej toto vlastne všetko už je pozemok, ktorý je na predaj. S tým, že šírka pozemku je po každej strane 10 metrov. To znamená 10 metrov napravo a 10 metrov naľavo. Čiže približne 10 metrov týmto smerom je pozemok a 10 metrov týmto smerom takisto. Je tu plánovaná a už v príprave cesta, ktorá bude pretínať tento pozemok a zároveň tu budú zabezpečené aj prípojky na elektrinu a vlastne toto už je v príprave. Vjazd na pozemok je možný z oboch strán, jednak zo strany Piešťan a jednak zo strany banky, čo zabezpečuje veľmi zaujímavé možnosti využitia pre podnikanie, napríklad aj pre hotelierstvo alebo aj pre turistiku a rôzne iné druhy rezortov. Pozemok je pomerne rozsiahlý, je momentálne ešte tak akože zarastený s tým, že samozrejme v prípade záujmu je ho možné rozdeliť aj na viac častí a môže tu byť realizovaná výstavba či už domov, bytov alebo rekreačných zariadení alebo vecí podľa požiadaviek klienta. Tu sa blížime k hranici pozemku, kde pozemok končí. Čiže potiaľto približne tu je koniec pozemku a ešte teda, aby sme videli záber, tu vidíme záber na Moravany a tu vlastne je vidieť, tu je výhľad na Kúpeľný ostrov. Čiže už teraz ideme smerom naspäť, čiže pozemok je takto veľmi, veľmi rozsiahlý a je aj mierne svahovitý, ako je vidieť, ale nájde sa na ňom aj úplná rovina.